Ďakujem vám veľmi pekne, že ste sa rozhodli rozšíriť informácie o našom unikátnom produkte, ktorým je laminina. Keď mi dáte šancu a vypočujete ma, zistíte, že moje slova nie sú neopodstatnené. Volám sa Monika Kmiňák a so spoločnosťou Lifeam Global Network spolupracujem trošku viac ako rok. Každý deň sa presvedčam o tom, že je to firma, s ktorom chcem ísť dlhé roky. Prečo? Pretože raz som počula nikoho povedať, ak niekto nájde liek na rakovinu, bolo by hlúpe a sebecké nehať si tú informáciu len pre seba. Samozrejme, neberte to doslova, ja sa len takto cítim pri laminine, keď vidím, aké má schopnosti a ako pomáha ľuďom. Preto robím všetko, aby čo najviac ľudí vedelo, čo je laminina. No v čom je tajomstvo tohto produktu, že má tak vysokú účinnosť a vie sa zbaviť aj tých najzávažnejších nevyliečiteľných ochorení? A tajomstvo tohto úžasného produktu je látka FGF, ktorá prirodzene môže byť získaná iba z našej pupočníkovej krvi alebo z materského mlieka. Vedci však zistili, že FGF môže byť získaný z kuracieho vajca v 9. dni inkubácie. A preto zdroj pre túto látku je prakticky neobmedzený. A v článku publikovanom niekedy v časopise Expert Journal sa hovorí, napriek tomu, že vedci stále nevedia presne, ako funguje FGF, je zrejme, že prispieva k extrémne silným regeneráciám. Čo je vlastne tá látka FGF? Dovoľte, že vám to vysvetlím. Jedná sa o fibroblastový rastový faktor, ktorý reguluje veľa problémov v tele. Tých faktorov všetkých, ktoré existujú, je viac ako 20, ale naša firma využíva iba faktor číslo 2. Matka príroda, či teda naša natúra ako maminka Zem nám dala to iba jedenkrát v živote. Ten fibroblastový rastový faktor je dostupný v ľudskej placente, čiže my sme ho mali sme ho dosť veľa v čase, keď sme vlastne boli v brúšku našej mamy. Keď vlastne jeho dostupnosť po nejakým čase začína klesať, takmer zmizne, keď starneme. Ten fibroblastový rastový faktor je veľmi dôležitý. Preto my môžeme povedať, že vlastne je to odpoveď na otázku, že prečo starneme. Okay? Ten fibroblastový rastový faktor je takým informátorem, je takým nosníkem informácií do buniek, vlastne čo nám chýba a čo mu potrebujeme. A toto vlastne vystupuje v našom produkte. FGF je unikátno v tom, že je schopný akoby rekonfigurovať najdôležitejší orgán ľudského tela, teda mozog. Týmto vlastne kmeňové bunky prijímajú správny signál, čo a presne kde by malo regenerovať v našom tele. To znamená, že keď zlepšíme funkcie mozgu, tak sa zlepšuje zdravie celého ľudského tela. Možno niektorí z vás sa opýtajú, no dobre, všetko vyzerá krásne, pekne, ale ja by som chcel vedieť na nejaké vedecké veci, na nejaké výskumy, pretože o produktoch môžete rozprávať, ale ja potrebujem nejaký doklad, že je to vlastne podporované cez lekárov, že je prebadané, že je to vlastne, má to ako taký lekársky. Spravili sa klinické výskumy v tomto momente na 4 skupiny v rámci hladiny kortizolu, čiže stresového hormónu. Máme klinické výskumy na hladinu cukru, ktoré ukazujú, ako sa krásne zmenšuje tá hladina, reguluje sa hladina cukru vo krvi, takisto aj na cholesterol, aj na krvný tlak. Náš produkt je samozrejme podporovaný cez lekárov a je odporúčaný, je určený aj pre lekárov. Pretože laminina sa nachádza vlastne v knihe lieku a potravinových doplnkov pre amerických a kanadských lekárov. Je to kniha, ktorá vychádza každý rok a vlastne tam sú uvedené všetky produkty, všetky lieky, ktoré sú dopúšťané do predaja, o ktorých sa vie a doktor, keď napríklad nevie, co predpísať alebo vlastne potrebuje zistiť nejaké informácie, tak on sa vždy pozrie do tejto knihy. A predstavte si, že naša laminina je v tejto knihe už druhý rok
zarazom. Čiže bola uvedená v 2015 roku a je aj tento 2016 rok. A nie je to jednoduché, aby obhajovala a aby bola tam uvedená niekoľko rokov za sebou. Keď hovoríme o laminine, tak môžeme povedať, že vlastne hovoríme o výžive na bunkovej úrovni. Pretože to, čo laminina robí, tak ona predovšetkým regeneruje a opravuje poškodené bunky v našom organizme. Čiže môžeme povedať, že laminina má mechanizmus samoregulácie a samoliečenia. A predovšetkom je to produkt z oblasti anti-aging, to znamená, že odmladzuje naše telo nielen zvnútra, ale takisto zvonka. Je to hlavne vlastne produkt, ktorý vám pomôže na fyzickej, psychickej a emocionálnej úrovni. Má tak široký dopad, pretože tento výrobok nelieči rovnako ako liek, ale doslova regeneruje naše telo prostredníctvom našich vlastných kmeňových buniek. Máte veľa informácií, alebo ste počuli aj v telke, aj v internete, všade dookola sa rozpráva o kmeňových bunkách, pretože teraz žijeme v takejto dobe. One sú samozrejme veľmi dôležité. Ľudia sú schopní platiť obrovské peniaze za možnosť liečby kmeňovými bunkami. Dokonca určite ste už počuli o tom, že sa uskladňuje pupočníkovú krv, pretože tam vlastne sa nachádza najväčšie množstvo tohto fibroblastového rastového faktora. Dobrá správa je taká, že vlastne každý náš orgán, každé tkanivo obsahuje dospelé kmeňové bunky. Problém je v tom, že tieto bunky sú uspaté. To znamená, že one nefungujú, nemajú žiadnu aktivitu až do času, keď nie sú stimulované a aktivované niečom. OK? A vlastne keď sa je aktivuje, tak vtedy tie dospelé kmeňové bunky sú schopné regenerovať celý náš organizm. OK? Čiže naše telo je schopné sa samoliečiť. OK? A to nie je novinka. Každý z nás má schopnosť samoliečby. Každý z nás, len my nevieme, ako to využiť. V tom je vlastne tento problém. Fibroblastový rastový faktor predovšetkým preprogramovuje správanie kmeňových buniek a aminokyselín v tele tak, aby sa presunuli do oblasti, kde sú najviac potrebné. Čiže ten fibroblastový rastový faktor takisto aktivuje a stimuluje naše dospelé kmeňové bunky k tomu, aby začali pracovať a aby vlastne začali opravovať poškodené bunky v našom organizme. OK, poďme sa pozrieť už potom na viac prípadov ľudí, ako im pomohla laminina, lebo naozaj je o čom rozprávať. Aby ste počuli nielen teóriu, ale videli naozaj výsledky ľudí. Tento produkt pomohol už tisíckam ľudí pri rôznych ochoreniach. Okay? Máme tu príklad staršej ženy, ktorá mala astmu, 63-ročná žena. Začala brať lamininu, začala sa cítiť lepšie, mala lepšiu náladu, prešla jej únava a tak ďalej a tak ďalej. No dneska astma u nej aspoň nemá žiadne problémy a hlavne prestala už prijímať tabletky a lieky vlastne na túto chorobu. Máme ďalší prípad, pozrite sa, mladá dievčina, ktorá trpiala na psoriázu. No keď sa pozrite na fotky, vidíte naozaj, že tento problém jej začína sa zlepšovať a myslím, že dnes už neexistuje ani ešte ďalší prípad chlapčeka, ktorý trpial na uzavretú kranio-mozgovú traumu. Dúfam, že to dobre vysvetľujem. Trepanácia lebky po 6 operáciách. Po krátkým čase od prijímania lamininy zmizlo u neho nočné pomočovanie, bolesti pri cikaní, začal chodiť. To je niečo, čo zmenilo život vlastne pre celú jeho rodinu a najmä pre neho, lebo chlapček chodil na invalidnom vozíku, teda jazdil na invalidnom vozíku, nevedel sa sám pohybovať a teraz, ako vidíte na fotkách, sám stojí, plne sa mu zlepšil život a rodina je nadšená našom produktem. Ako rodina cíti to, že vlastne ten produkt im neuveriteľne pomohol. Máme, pozrite sa, ktoré to je neskutočné, to, čo sa tuto stalo.
pretože dievčatko malo exém, dlhé rok problém vystupoval vždy, od veľa rokov, možno, že keď sa narodila, už ten problém bol. Každopádne takisto nič jej nezaberalo, nemala žiadne výsledky pri liekoch, pri mastiach, tak rodina sa dozvedela o laminine, začala jej podávať lamininu a stačili iba 3 dní, keď dievčatko prijímalo 5 kapsuliek za deň, tak 3 dní, 15 kapsuliek a pozrite sa fotky tuto dole, ako sa jej vyriešil problém. To je neskutočné. Ostali takisto len maličké fleky. Takže my sa každý deň presvedčujeme o tom, že ten produkt je ako zázrak pre mnohých ľudí, ale vždy ten čas hrá najväčšiu úlohu, lebo ľudia potrebujú sa zbaviť rôznych toxín a to viete, samozrejme. U niekoho to zaberie rýchlejšie, skôr, u niekoho trvá to trošku dlhšie, ale myslím, že nikto nemôže povedať, že keby to bral cez dlhší čas, tak mu laminina nepomôže. Pani, ktorá vlastne trpiela na Alzheimerovú chorobu. Rodina ju chcela dať do ústavu, nie kvôli tomu, že ju nemali radi, ale hlavne kvôli tomu, že nemohla ona ostať sama doma a rodina mala svoje povinnosti, prácu a tak ďalej. Veľakrát sa tá pani stratila vonku, keď vyšla von, nevedela nájsť cestu domov, nevedela napríklad ako oškrábať zemiaky, také úplne bežné činnosti, ktoré každý z nás robieva, ona mala s tým problém, nespoznávala ľudí a tak ďalej. No teraz užíva si život, nehovorím, že 100% jej to všetko prešlo, lebo tak ešte nie je, ale úplne život sa odmenil aj pre celú rodinu, lebo ostala doma, nemusela ísť do ústavu. Dokonca sme sa dopočuli, lebo je to matka nášho partnera v Poľsku, vlastne, ktorá tento rok sa rozhodla aj ísť do lesa na hryby, pretože vždy to mala rada, no potom choroba jej to unemožnila a teraz vieme, že funguje, hodíva sama na prechádzky a tak ďalej. Takže úplne sa to zmenilo v ich živote. Máme tu ešte jeden prípad s chlapčikom, malíčkom, ktorý vlastne nemohol dvíhať ručku. Stačili iba 2 týždne, keď bral lamininu a ručkou mohol chýbať a zdvíhať, ako tu vidíte na fotkách. To je takisto neuveriteľný prípad. Takže nie je to len pre dospelých produkt, ale aj pre deti, aj pre maličké, aj pre batolia, aj pre zvieratá, lebo máme aj prípady vlastne fantastických výsledkov pri zvieratách, ktoré mali rôzne problémy. To sú vlastne neuveriteľné príbehy, ale to sa deje v skutočnosti. Treba si len dať šancu a výsledky prídu samé. Vaše zdravie nebude nikdy závisieť na nikom, len na vás samých a to viete dobre. Takže ja myslím, že nemáte čo váhať. Samozrejme, sami sa rozhodnite, ale mali by ste vyskúšať lamininu, keď naozaj chcete sa presvedčiť o tom, ako ten produkt funguje. Ja vám odporúčam kontaktovať sa s osobou čo najskôr, ktorá vám ukázala túto nahrávku. Užite si svoje zdravie na fyzickej, na mentálnej, na psychickej úrovni a naozaj presvedčte sa, ako tento produkt vám môže zmeniť život, opraviť život. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť a všetko dobré do života. Ďakujem.